Vítejte, hráči. Vaše životy teď patří hře. Během následujících 6 dnů se zúčastníte celkem 6 soutěží. Samozřejmě budete mít později šanci na to odejít. Chceme, aby vaše účast byla zcela dobrovolná. Přežijte nebo zaútočte zpět. Výhra je 218 milionů vonů. Kámo. Aha, je som blbé. Ty kokos, to je ťažké. Dobre, idem hrať. Boj. Je do tých prvých dverí úplne čo. Potom po tejto hre dám unboxing. Ok. Ďuro je 447. A ja 306. Ja 219. 19 je moja obľúbená číslo. Moja je 6x9. Moje dám ti po papuli. A dostal som darček. Tak vidí. Furite. Všichni mě teď poslouchejte, tak poslouchejte. Vítejte k soutěži. Tohle není jen hra. Nie. Zachytí vás Nie. spojit, Abyste zabijou vás. tuto hru vyhráli, Fakt pohybujte nehovor, ja se, som to když nikdy uslyšíte zelená. Ďuro 10. Nepohybujte Já se, když uslyšíte červená. Hlavně se neudržíte Důsledky a selhání běžte. jsou vážné. Stop! Byl tento. A on sa schoval za mňa. To je zmrt. Stůjte! Cheater. Tam bol pekný. Pekný cheater. Ďuro zdomrel? Nie. Nie, len ten cheater prelete celú mapu a on je na to. Stůjte! Možno nevidím tú červenú, fakt na tej obrazovke. Ja neviem. Na Ježiši, červenú sa nemusí väčšinou být toxický, bože môj. Ja ti pomôžu. Ale nikdy nebude. Čo to robím? Ja som strčil tú fori typku. Už som dokončil. Stůjte! Nie. Dedenc. Už Nerob. tam skoro jste! Prečo si tak pomaly? Nevíš bežať? Pomáhám týpkovi. Jaj. Tu týpek má cheaty, očividne. Má si ho nechať, prečo ho nenecháš sa, aspoň budeme nehrať. Aha. To si videl? Zastřelte mě! Shoot me, Nic neviděl. bastard! Shoot me! Nie. Au! To si maďarčinu nevedel Vítejte, dobre. hráči. Pohybujte se, Zase když já. uslyšíte zelená. Dobre, to použijem potom. Nepohybujte se, když uslyšíte červená. Čo je to? Důsledky selhání Balík? jsou vážné. Unbox. Jeden vypadol? Iba jeden vypadol? Ne, dvoch zabili. Ono ma to dá, aj keď budem stať na mieste? Áno. Tak budem stať na mieste. Nechce sa mi hýbať. Som moc lenivý na hýbaní. A ja mám tomu... Aha. Ako... Typci, no heky. Jen tu má heky. Nic. Skús ma pušnúť, sa idem fotiť, len to skús. Ona pušli. Neschopní všetci sú tu, neviem si sa... Vieš, že najťažšie na tomto Squid Game? Odfočiť sa. Odfotiť sa. Ty hajže, to si nespravil, že si to nespravil. Ty to bro, nehrám to, je to nehračovná hra, a on mi to posral. Tak kúpiš Ahoj ten studio privátny server, Denix TV, ty stupid nigga. Kúpiš ten privátny Jau! Ja som osatil. server, len mu treba. Mám si viac. Aby si konečne uvedomil, že
ma nemá násilím hnať. On normálne prišiel domov včera a začal pištol na mňa mieril a povedal, už budeš v tomto videu a bude dostupný. Jasné. Ty sa mohol nechať zastreliť. To by bolo možno. Oh shit. Here we go again. Denix sranda, chápeš to? Jsem kuk, Toši, jsem kuk. Mám nejtěžší tvář, co tady je. No sa Zdochneš? A ne, nemám deštník. Ja mám hviezdičky. Zdochneš pos? Pravděpodobně, ale zkusím to. Dáme. No a ty si mohol kedykoľvek dobiť. Bo u teba nikdy nikdo nevie, vieš. Začal? Gratulujeme, dostali jste se dál než většina. Nerelevantní byli odstraněni. Jako odměna byly připraveny 2 jídla. Že jsem free to play. A ty si free to play. Gay. Áno, okej. Ja som si zobrať ham, nechajte ma. Toto piješ, čo si alkoholik. Já jsem musel napít na to. Spravme si základňu niekde pod postelami. Pomoc, jávkujem. Tak. Ja si musím na tú váhu dole z ruky, lebo mne sa zle hýbe ruka. Počkaj. Vás hlídám, já vás jdu hlídat, já jdu okrak. Tak skape pred nami. To by nebola zlá challenge. Dokto, zabijeme. Koho? Dokto, čelo. No, skoro. Koľko som mu dal, videl si. To je hacker, tento je hacker. Videl si, jak to, on zletol normálne. Ty má jedno hápko. Dalšího jsem zabil. Dá. Títo sú low. Pomoc! To je Fury, zabij Furika. Já se Už je musím mŕtvy, napapať. už je mŕtvy. Pomoc! Mňa ani hádka neobrali. Tu má tebe jedno. Jau! Prepač. Ja som ho zabil. Já vím no. A nice. Ja. Ty to som ťa? Už skončil to. Ja by som hlasoval, aby ťa zastrelili. I když Aby ti dali ľudia dislike. vlastně hoši, pokud přežijeme most, tak můžeme dát očko, protože budeme fakt spolu na minku. Nie. Jak túto hru Denix zvládne, tak musíte dať like a odber. Áno. Ne, Na chvíľu to sme spolu nezvládne v týmu, dislike a dať tak. počuť. Pokud to nedáš to ani ty. Jak to nezvládne, tak mu napíšte do komentára, že L Denix. Aha. Jdem to, jdem na to. Ne, já jsem Vítejte, Nebo soutěžící, Dennis, abyste nebo vyhráli Dennis. tuto hru, Tak to jsem prohrál. tahejte, jak nejsilněji dokážete, jakmile hra začne. Nepouštějte Mám taký lano, pocit, že jinak ste asi spadnete. proti mne. Následky Áno. selhání jsou Áno, ja som s smrtelné. tebou, Denix, vedľa teba. Aha, a nevtedy si hore? Áno. Ty si posledný, Denix, ty si posledný, nie, ty si nie. Vy ste hore? Áno, Áno. Ono, ako mezerník. áno, vedeník, musíš tam tu. Nemôže byť ešte s neftom? S neftom by to bolo ľahšie. A ja som vôbec nejak, ale... Do ryčí. Ja som frontman. Tak Ako ja nás som potom... dávajú, ako nás dá... Tak ja som potom Kihun, no.
Ja vás nechcem zabiť, ale bohužiaľ dávam gridy. Proč jste mě nezabili? Proč jste mě nechali žít? Tak odpovězte. Proč jste mě jen nechali žít? Mother! OK ľudia, ale ideme na hru, ktorá sa volá Glass Break. No uvidíme, jak sa to podarí. Každopádne Tenix prešiel minulým kolom, síce trošku tajne, ale zaslúži si like a odber. OK? Takže ideme na to. Vidíme, že ľudia sa už odvážili skočiť. Takže prvé je doprava. Okay. No, ja som sa snažil za teba rozprávať. OK, díky. No dobré ľudia, čo teraz? Tenix, kam by si skočil? Ne, no ja napravu, ale máme 2 minuty a ty chtěl bys dneska. Je to tak? Bola to pravá? Áno. On to kúpil za Robuxy. Asi. Ja som na tým pykle sedieť za ním. Zdával. Oh my god, no. Oh my god, no. OK, posledné 3. Takže stačí, keď traja ľudia zomrú. Áno. Takže, to budeme 4. To je puch. Stačí, keď dvaja ľudia zomrú. Alebo iba jeden na konci, potom ešte mohli byť. Pozri. Musí niekto skočiť, takže... Right. Minúta. Musíme hrať na ich psychiku. Niekto sa odváži skočiť, neboj. Nie, nebuď to ty, Denix. Neboj. 60 sekundy, no! Ten, kto povedal right, je úplný blbec. Očividne. Pozor, nech ťa to nezraní, keď to popraská. To nebude praskať. Takže toto není 100% movie, keďže to nepraská. Počkaj, takže teraz sa bude hlasovať. Čo dáme, X alebo O? Mingo, Teraz sa bude hlasovať. no určite si ideme pre tých 45,6 milióna vonov. Tak dám Takže O. ja určite chcem hrať. A ja. Nyní máte možnost hry ukončit. Pokud se tak stane, 218 milion vonů se rozdělí mezi ostatní hráče. Majorita hráčů zvolila pokračovat. Nyní pojďme na 5. hru. Teraz by som sa obával tejto... Hej. Čo bude? Mingo. Budeme jak... Cílem této Thanos hry je jít a do místnosti v tom verný počtu, priateľ. který je zmíněn. Pokud bude počet hráčů v místnosti vyšší, nebo Bolo naopak celkom nižší, smutné, jak všichni potom budou zomrel na vyloučeni. to, že bol A závislý hra na tých může začít. jeho tabletkách. Hej no. Sam ešte pomstil ten, ktorému zabil ho. Po tejto hre by mali byť ale tieto. Švihadlo, nie? Nie, po tejto hre... Nie, po tejto hre Koniec. budú tie nožíky? Nie, po tejto hre koniec. To je 5. hra. Jaj, to bude to, že vystrčte sa z tohto. Splinter. 4. 4. Poďme sem. Poď, potrebujeme jedného. Zatváraj. Ja tu viacej! Zaškrťme niekoho. Škrťo. Dobre. Nie, pomoc. Sme dead. GG. Pomoc! Ľudia, je to nefér. Denix, ty si prežil? Áno, dvaja sme prežili.
OK. Tak to bol asi nejaký bug? Dva majú ísť do finále, ale že asi krátko. No každopádne ti držím palce. Škoda, že nás ten dalo nás dvoch. No hej, no to je škoda. Jak 4-5-6 versus 218. Ak si pamätáš, tak aj v reálnej sérii... Počkaj, tam to nebolo vlastne. To si mýlim niečím. Ale ja som sa do finále ešte nedostal, a ja som tam na videi. Ešte bola taká tá tetka, čo... Taká tá... Čarodejnica, čo si... Dva hráči vstoupí na hrací plochu ve tvaru olihně. Jeden útočí, druhý brání. Vyhrává ten, kdo protivníka vyřadí, nebo jako první ovládne hlavu olihně. Počas Mingu ona nehrala. Reala. Ešte tam mala tých svojich následovníkov, ktorí sú išli. Áno, vlastne áno. Ja som videl vo všetkých hrách, kde by mala byť. Ale na poslednom hre, lebo tam už mám dostať. V 4. hre. No kto z koho? Poď, kamaráde! Čo musíte spraviť? Jaký je váš Zabiť cieľ? sa! Nie, keď nemôžete vystrčiť z toho pola. Máš pravdu, máš pravdu. Ty máš full HP? Mám no. Celkom škoda, že vám nedali nožík, ako pri tej večeri. Hej. A škoda, že to nebola večera. Oh! A ty si po tobě, kamaráde! Oh, yes! Kamo, ja som nečakal, že to nabíde. Ending 1 Avart. To sú milióny.
Len moc do peněz. $218 milionů je výhraná cena. No. A za výhru máš ještě super schopnost. Akú? Neviem, to je random, to si možno lovičku a stočím. OK, takže bolo to predsa k niečomu. To vyjade tých obuxov. It was worth it. Mhm.